Krupinské deti zo súboru Romano Jilo svoj talent predviedli už nie jedenkrát. Teraz sa im však podarilo dostať svoje tanečné umenie mimo našich hraníc až do ďalekej Moskvy. O tom, ako vznikol nápad zrealizovať celý pobyt v Moskve, sme sa rozprávali s vedúcim súboru Petrom Kačicom. V prvom rade by som sa chcel poďakovať pánovi Aleksandrovi Daškovi, ktorý je vlastne riaditeľom súkromnej základnej umeleckej školy v Banskej Bystrici pod názvom Lavuta. Tento vlastne dobrý priateľ s nami napísal projekt, do ktorého nás vsunul, kde vlastne nám dal automatické ponuku sa zúčastniť zájazdu vystúpenia v Moskve v divadle Romen. A z tohto projektu boli hradené rôzne veci, ako napríklad ubytovanie, celá tá cesta, stráva a iné náklady spojené s tým. Ale niektoré veci samozrejme sa nemohli zlúčiť s tým projektom, čo sa týka financií, takže niektoré veci bolo treba dofinancovať. Keďže vieme, že tieto deti sú niektoré z sociálne znevýhodneného prostredia alebo z nevýhodnených rodín, slabších rodín, takže my sme si nemohli dovoliť rodičov nejakým spôsobom zaťažovať s týmto, keďže to bola aj naša snaha tieto deti dostať do tohto zahraničia, aby mali vlastne túto skúsenosť a zážitky. Takže záležalo nám na to a ja som vlastne oslovil pani prednostku Evku Lukáčovú, ktorá sa tohto ujala a ktorá nám napomohla a sprostredkovala nám nejaké veci. Prostredníctvom nej sme získali nejaké finančné prostriedky, aby vlastne tieto deti sa mohli dostať do tejto Moskvy. Ja sa snažím podporiť všetkých ľudí, ktorí prídu na mesto a nevieme im pomôcť z príslušných komisí, pretože pán Kačica oslovil komisiu kultúry a športu o podporu, aby sa teda mohli zúčastniť tohoto významného podujatia. Mesto Krupina si ale nemohlo dovoliť zafinancovať tento spôsob, čo potrebovali oni vykázať finančné prostriedky k získaniu vízového prístupu. Sľubu, tak sme rozmýšľali nad tým, ako im pomôcť. Ide naozaj o veľmi talentované deti, hoci navštevujú špeciálnu školu, ale pán Božko to vždycky tak zariadi, že kde niekde zoberie, tak tam prída a naozaj tieto deti sú pohybovo veľmi, veľmi zdatné. Tak som oslovila inžiniera Jozefa Vahančíka, predsedu jednoty v Krupine, či by nám nevedel byť v tomto smere nápomocný. Projekt ho zaujal a vymysleli sme spôsob, ako pomôcť aspoň deťom, ktorí majú trvalý pobyt na území mesta Krupina, za čo som mu veľmi vďačná. A myslím si, že takto by mala vôbec vyzerať spolupráca, pretože KOP jednota sa naozaj snaží podporovať projekty, ktoré majú zmysel. A ja si myslím, že tieto deti do smrti nezabudnú na to, že boli v Moskve, že sa odprezentovali vo veľkom divadle a že boli medzi umelcami, ktorí vo svete aj niečo znamenajú. Súbor Romano Jilo dostal príležitosť vystupovať na doskách divadla Romen a ich vystúpenie si vyslúžilo standing ovation. Keďže je to divadlo, romské divadlo, je to koryská romskej kultúry, vlastne je to jedno z najstarších divadiel na celom svete. My sme mali už troška zlustrované toto divadlo a boli sme neskutočne radi, že my budeme súčasťou tohto divadla, takže to sa nedalo v žiadnom prípade odmietnúť. Okrem nadobudnutia nových skúseností si deti užili aj historické pamiatky a rôzne výlety v Moskve. My boli vystupovať v divadle v Rusku. Boli tam Cigáni idú do neba a bolo to fajn. Čo všetko ste navštívili? Tak boli sme u Luna Parku, tam sme sa kúpali a potom sme ešte vystupovali
jedálni, tam, kde sme sa stravovali a bolo to tiež fajn. Dobre to bolo. Aký bol tvoj najväčší zážitok z Moskvy? Ten, že sa postavili ľudia, začali nám tlieskať a tak. Čo sa ti najviac páčilo? Keď sme boli na tom Červenom námestí, to bolo super. Aké všetky pamiatky ste videli? Boli sme pozrieť Lenina, boli sme v akvaparku, boli sme na plavbou loďou a tak. Bola to pre teba skúsenosť? Áno, bola. Chceli by sme sa poďakovať pánovi predsedovi Kobienoty Vahančíkovi a prednoske Krupiny pani Lukáčovej. Peter Kačica trénuje súbor Romano Ilo už niekoľko rokov a preto nás zaujímalo aj to, odkiaľ čerpa inšpiráciu pre nové choreografie. Choreografie si tvorím sám. Vždycky musím nájsť taký dobrý podklad hudobný, na ktorý viem ja automaticky niečo tvoriť. Čiže ja to nechávam na svoju vlastnú fantáziu. Aká je tá spolupráca s deckami? Decka sú super. Sú to deti z rozličného prostredia, viac menej zo sociálne vylúčených rodín alebo z nevyhodnených rodín, lepšie povedané. Čo sa týka našich vzťahov medzi mnou a nimi, myslím si, že máme otvorený vzťah, priamy vzťah, dá sa povedať taký rodiny. Takže je to super. V čom tkvie práve tá najväčšia skúsenosť z tohto výletu? No, bola to pre nás neskutočná skúsenosť už len na základe toho, že tá cesta tam, potom to ubytovanie tam a celý ten pobyt toho Ruska. Nemôžeme hovoriť len o celkovom vystúpení tam v Moskve. Tá akcia celá bola vlastne o tej disciplíne, o tej zodpovednosti, o tom, či vlastne decka to spolu so mnou zvládnu, pretože bolo to naša taká prvá skúsenosť, čo sa týka takéhoto veľkého vystúpenia v takej veľkej diaľke. Čiže ja môžem povedať, že my sme si teraz otestovali tieto decka, aj oni si mňa vlastne otestovali, či my sme schopní naďalej ešte spolu nejakým spôsobom fungovať a či sme schopní ďalej aj ísť na nejaké iné vystúpenia, pretože my v tejto Moskve sme získali ďalší kontakt a budúci rok máme už prisľúbenú Brazíliu a Peterburg, takže paráda. Toto cestou by som sa chcel poďakovať hlavne ľuďom, ktorí nám napomohli a ktorí nás vlastne sponzorovali v tomto celom projekte a najväčšie poďakovanie patrí pánovi inžinierovi Jozefovi Vahančíkovi, predsedovi spotrebného družstva Kobjednota Krupina a pani prednostke Evke Lukáčovej, ktorá vlastne nás prostredkovala vlastne toto celé stretnutie a finančné prostriedky cez KOP jednotu vlastne. Tak ďakujem.